povedali žiadni, že nemôžeme zaostávať, my keď 16 Slovenska získali zlato, že to by sme boli za hlupačkou, takže sme si povedali, že dneska musíme vyhrať za každú cenu a sme od zápasu zápas vstúpili úplne od začiatku a sa to ukázalo najlepšie. Ako si vnímal ten zápas finále, lebo z hora to vyzeralo, že si úplne pokojný, ako keby si vedel, že to Itália nedokáže. My sme verili v obrovskú silu našho mužstva, ktorá bola to, že avizovali pred turnajom a iba to dneska potvrdili, naozaj hrali výborne, super, ak ničomu nepustili, brankár to, čo sme trošku robili, zľubu pochytala, postupne sme dávali gól 1, 2, 3, 4 a ako si vnímal celý turnaj? Dá sa povedať, že si celkovo 100% spokojný vzhľadom na výsledok, alebo sú tam aj veci, ktoré sa ešte dajú zlepšovať? Tak vždy sú veci, ktoré sa dajú napravovať. Tam tie 2/3 posledné čistá na voči s Čechmi, tie nás akože trošku mrzia v rámci výkonu, ale v rámci výsledku sme strašne spokojní. Aké je to pre teba získať zlato teraz s mladými chalami, ako to porovnáš s tým, keď si zlato hráš? Tak už trénujem dlhšie, v reprezentácii kratšie, ale som toho trénera. Čakal som na tú úspech, som sa veľmi tomu tešil a keď sme skladali mužstvo, sme si povedali, že nás cieľe zlato, nie strieborná plná medaľa, sa nám nepodarilo prevyrovať, to by strašne šťastné. Mal si v týme aj hokejistov, ako si vnímal tú symbiózu medzi hokejistami a hokejistami? Máme strašne dobre vyvážené mužstvo, som to hovoril na tých prvých konferenciách, že sme to tak dobre poskladali, že to tým bol veľmi silný, na 15 hokejbalistov bolo úplne 7 hokejistami, to strašne pomáha a tí hokejisti veľmi